Čaute, zdravím vás pri druhom kecacom videu, ako ste to nazvali vy. No a hneď začnem otázkami, ktoré som si napísala na papierik, pretože tie ste mi posielali behom týždňa. A ako prvou otázkou začnem, že čo pre teba znamenajú fanúšikovia. Táto otázka sa mi veľmi páči a som rada, že ste ju položili. Fanúšikovia pre mňa znamenajú úplne všetko, pretože keby nemám fanúšikov, nemôžem byť ani speváčka. Keby nemám fanúšikov, nemám motiváciu preto, aby som spievala. A keďže spev je pre mňa môj život, to je to, čo som ja, takže ja vás proste potrebujem celkovo k môjmu bytiu a žitiu. Takže pre mňa naozaj znamenáte strašne veľmi veľa. Ako druhá otázka, čo ťa rozveselí, keď si smutná? Asi ma najviac rozveselia deti mojej sestry a keď aj s nimi momentálne nie som, tak si aspoň púšťam ich videá, čo mám natočené v mobile. Ktorá skladba ti pripomína detstvo? Sometimes I wish I were an angel. Sometimes. Spýtaš sa 23.1. ostatných, či majú ask? Áno, spýtam sa, nemám s tým žiadny problém a potom ich všetky sem dám. Ako si vydržala stať a spievať v tej zime v klipe Atlantida? Z ústach ti išla pára a ty v šatách. Teammate. No, však pre krásu musí žena vydržať všeličo. Chcela som, aby tam záber vyzeral pekne. A náhodou svietilo trošku slnko, takže som to proste vydržala, no. Líbí sa ti čeština? Řekni neco. Neco. Řeknem neco práve teďka, jo, takže jak se ti tu líbí, vole? Poslednú otázku, ktorú som vybrala z týždňa. Ako si mohla byť taká tučná? Ako som mohla byť taká tučná, že som žrala sladkosti, nezdravé jedlá, všetko tučné, vyprážané a absolútne som necvičila, takže... Zrejme je to do jedného slova. Pizza. Aký je tvoj názor na vzťahy medzi rovnakými pohlaviami? Môj názor je úplne normálny, tak ako je žena, keď má rada chlapa, takisto je môj názor, keď má chlap rád chlapa alebo žena ženu. Ja absolútne nie som proti tomu. Proste keď sa ľudia milujú, tak sa milujú. To proste keď, čo ja viem, podľa mňa to je hlúpe, keď niekto takýchto ľudí uráža alebo si nech myslí niečo zlé. Nikto nemôže za to proste, aký sa narodil, a keď sa niekto narodí postihnutý, niekto sa narodí jak cigán, niekto jak Číňaň a niekto sa narodí proste ako inak orientovaný. Takže vôbec to ja neberiem nijak. Ak by si mala do konca života jesť len jednu vec, čo by to bolo? Zverejním obrazok. Bola by som veľmi smutná, kebyže mám do konca života jesť len jednu vec. Takže z depresí by som sa určite predala čokoládou. Ahoj, kde sa prosím te prodávajú dekorační lepíci pásky? Na internete? Do videa. OK. Čo si myslíš o tom, že ja rada spívam, ale s nimi to falešne a moje učiteľka a kamarádi říkají, že bych měla byť spievačkou. Co si o tom myslíš ty? Tak oni asi keď ťa počujú spievať, tak počujú, že asi intonuješ, ale keď ty si není istá sama sebou, keď spievaš, tak potom to nemá žiadny zmysel, pretože spevačka, celkovo umelec, a to jedno v živote, čo chceš robiť, tak to musíš mať rada a musíš si byť istá, že to je to, čo chceš a to, čo si ty. Takže to je moja odpoveď. Takže ak cítiš, že vieš spievať, ak chceš byť spevačka, tak spievaj. A neriať sa tým, čo ti hovoria druhý. Ahoj, chcela som sa spýtať, kto bude variť v tej relácii a na akom programe to bude. Asi by sme to tam nemali dávať, čak? No. Lakuješ si nechty? Sem tam si lakujem nechty, ale inak to moc nemám rada, lebo ja sa to hneď olúpem. Takže keď potrebujem mať nechty, tak idem za sestrou a ona to robí tak profi. Co bys na sobie zmenila a čoho si naopak vážiš? Čo sa týka ešte niečo určite postaví, preto vlastne chodím aj na tréningy už, konečne do fitka. Takže zmenila by som brucho a zadok a povahovo by som asi zmenila svoju naivitu a nejakú prehnanú dôveru k ľuďom. A naopak si vážim toho, že viem byť z väčšej časti k ľuďom úprimná a
povedať si svoj názor a vážim si aj toho, že vážim si aj svoj hlas a svoj talent a preto s ním nemrhám. Mala si niekedy platonickú lásku? Milión platonických lások mám doteraz. A je to asi polovica Černochov zo všetkých komediálnych filmov. Ktorý spevák sa ti najviac páči a ktorý je tvojim vzorom? Je veľmi veľa spevákov, ktorí sa mi páčia. Beyoncé, Jessie J. Strašne mám rada veľa reperov. Sice nie sú to speváci, ale tak sú to umelci a väčšinou počúvam rap ako spev. A môjim vzorom je Beyoncé. Je to také, že to asi čaká každý túto odpoveď, ale je to tak. No dobre. Mala si už sex? Mala si už sex? Som chlapec. No dobre. Kto je to ten Julčo? A ty už nechodíš s Jarem? Julčo je môj brat vlastne. A nie je to, že Julčo, ale Julco. A volá sa normálne Julius. Takže to je môj brat a taktiež môj producent a vlastne mi pomáha úplne so všetkým, čo sa týka aj týchto videí, zvuku, nahrávania, všetkého. A s Jarem, ako som povedala v prvom videu, už nechodím. Zaspívaš prosím do videa? Třeba kousek Adele Hello alebo Set Fire to the Rain. Môžem. Hello from... Jak to je? Hello from the other side. A neviem slova ďalej. Hello. How are you? How are you? Prelož do češtiny. Bocánu? Vobcháčik. To vôbec neviem, čo je. Do češtiny alebo z češtiny? No, to vobcháčik je po česky, nie? Teda neviem, čo to je. Vankúš. Polštář. Topánky. Boty? Neviem. Čučorietka. Borúvka. Nie. Čučorietka. Aha, dobre, to je všetko. OK. My som sa chcela na konci tohto videa vyjadriť. Nie som absolútne žiadna youtuberka, len mi príde krajšie, milšie sa vám takto prihovoriť formou videa. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god. Stop fucking lying. Always lying to me. You lying so much. You making it hard for me. Takže tak. No a ďakujem vám za všetky otázky, dávate ich veľmi pekné a milé. A už sa teším na ďalšie video, ktoré takisto budeme stále pridávať takto každý týždeň v pondelok. Takže čauky mňauky.